Je tu ďalší diel série Rnogo quiz, mám 5 životov, 3 nápovedy, žiadne platné ovplyvnenie. Väčšina elektrickej energie z vodných elektrární vo Francúzsku pochádza z rieky Rona. Na akom polostrove sa nachádza Taliansko a Peninsko? Prvý sviatok vianočný sa nazýva Boží hod. Ktoré číslo bude na miesto otáznika? 36, 6 na druhu, 3 na druhu, 2 na druhu, 5 na druhu je 25.